Ahojte, vítam vás pri novom videu. Toto video bude o marcovom čítaní, keďže v marci sa mi podarilo prečítať viacero knižiek a toto video som vám sľúbila aj v predošlom videu, kde som rozprávala o čitateľskom denníku. Teraz budem používať tento môj čitateľský denník ako takého sprievodcu, že čím som si všetkým prešla, pretože fakt tento mesiac bol veľmi plodný, tak sa do toho poďme rovno pustiť. Prvá kniha, ako som vám ukazovala v predošlom videu, sa nazýva On the Calculation of Volume. Prvá časť od spisovateľky, ktorá sa volá Solveig Bauer. Je to dánska spisovateľka, takže nemám to, že ako sa jej meno vyslovuje, ale ako som aj spomínala, ide o veľmi kratučkú knihu, ktorú som si vybrala preto, lebo bola nominovaná na International Booker Prize. Ja som nikdy nečítala výber z tejto britskej ceny, zvyčajne čítam nejaké knihy z Booker Prize, čo sú vlastne britské diela, ale tentokrát som sa rozhodla prečítať aj niečo z medzinárodného vydania a vybrala som si túto dánsku knihu najmä preto, že ide o sci-fi alebo takúto špekulatívnu fikciu, kde je nejaký sci-fi element a vnútorné prežívanie danej postavy v rámci tohto sveta, kde sci-fi nejak figuruje. Takže my sledujeme postavu jednej ženy, ktorá sa zobudí 18. novembra, prebehne jej deň úplne normálne, no na druhý deň sa znova zobudí a znova je 18. novembra. A na ďalší deň sa znova zobudí a je znova 18. novembra. A my ju začíname sledovať v 122. 18. novembri, tuším. Bol to veľmi zaujímavý element, určite tento element poznáte napríklad z filmov ako Groundhog Day alebo 50 krát a stále po prvý raz, aj keď to 50 krát a stále po prvý raz nie je ten sci-fi element, ale skôr, že tá osoba mala amnéziu, ale išlo by v podstate o to isté, keď sa snažíte všetkých svojich okolitých priateľov, svojho priateľa alebo manžela presvedčiť, že ja tento deň prežívam dookola a ako to mám vyriešiť. Veľmi sa mi páčil úvod, kde vlastne táto postava opisovala, ako prežívala ten prvý 18. november a ako prežívala tie počiatočné 18. novembre. To ma vážne zaujímalo, ale od polovice knihy ma to už začalo trošku nudiť a trošku frustrovať, pretože som mala dojem, že nerobí všetko preto, aby túto situáciu napravila, aj keď, ako hovorím, toto tu nie je žiadna komédia, alebo romantická komédia, alebo nejaký sci-fi film, kde bude proste nejaký zázrak alebo niečo. Je to fakt, ako keby ste sa v súčasnosti ocitli zaseknutí v jednom dni, čo by ste robili. Takže je to veľmi také internalizované, vnútorné, súkromné, subjektívne, je to taký nezvyčajný pohľad, ktorý na jednej strane ma veľmi zaujal na začiatku, ale potom ma dosť frustroval. Musím poznamenať, že toto je takisto prvá časť a tých častí má byť tuším 7. Ja mám ešte druhú časť v angličtine, ale úprimne tá prvá kniha ma frustrovala natoľko a tuším mala iba 160 strán a nechcelo sa mi ju dočítavať. A skončilo to tak s takým cliffhangerom, ako mám to nazvať, že hneď som si musela zobrať tú druhú časť a prečítať prvú kapitolu, aby som vedela, ako to akože dopadlo. Takže ja s touto sériou určite nebudem pokračovať. Neviem, či by som vám túto knihu odporúčala. Ak hľadáte také sci-fi, tak určite nie. Ale ak by vás zaujímalo, ako by takáto obyčajná žena zaseknutá v dni prežívala tento sci-fi element, tak si ju pokojne prečítajte. Nie je dlhá, takže jej môžete dať šancu a ak sa vám nebude páčiť, tak s tou sériou jednoducho nemusíte pokračovať. Druhú knihu, ktorú som prečítala, sa nazýva, teraz si to musím ešte pozrieť, lebo to je dlhý názov, Botanical Folk Tales of Britain and Ireland od spisovateľky Lissy Schneidau. Toto je taká non-fiction, čiže literatúra faktu, ale v podstate ide o súhrn rozprávok, ktoré majú spoločné niečo s botanikou naprieč Veľkou Britániou a Írskom. Ja som si zvolila toto čítanie, pretože v marci začína všetko kvitnúť a ja už som sa nevedela dočkať, lebo jar je moje obľúbené ročné obdobie, tak som sa od toho rovno pustila. Veľmi sa mi páčilo, aké rozprávky autorka vybrala, alebo teda ľudové príbehy. Taktiež sa mi páčilo, že pred každou touto rozprávkou vysvetlila, aká rastlina, strom alebo kveť sa tam bude vyskytovať, akú dôležitosť táto botanika má v histórii, alebo napríklad či má nejaké liečiteľské účinky a tak ďalej a prečo vlastne táto rozprávka pracuje s touto botanikou. Boli tam úplne neznáme príbehy, ktoré však nám prídu celkom známe, pretože rozprávky sú takto orálne podávané príbehy, ktoré sa opakujú naprieč všetkými kultúrami, alebo aspoň tie európske rozprávky sa na seba dosť veľmi podobajú. Každý má napríklad svoju popolúšku a tak ďalej. Napríklad bol tam príbeh, ktorý sa mi veľmi páčil a to bol Mossy Coat, čiže v preklade by to bolo niečo ako
machový kožúštek, ale my máme napríklad myší kožíšek v češtine, česká rozprávka, tuším to bola Princezna s zlatou hviezdou na čele. A táto rozprávka Mosikolot bolo vlastne také zhrnutie alebo také prekríženie toho myšieho kožišku a zároveň popolušky. Čiže mne sa ten príbeh veľmi páčil, lebo na jednej strane som sa s ním vedela stotožniť typu, že už som ho v minulosti čítala, alebo videla, alebo počula, ale na druhej strane bola to taká nová interpretácia, ktorú som nečakala. Taktiež sa mi páčilo, že tam dala vlastne najznámejšiu britskú rozprávku a to sú Zázračné fazuľky. Ako sa to volá po slovensky? Teraz netuším, ale je to proste o tom Jankovi, ktorý má ísť predať kravu, lebo sú veľmi chudobní a on ako také tupelo tú kravu predá za zázračné fazule, z ktorých potom vyrastie obrovská liana, alebo teda obrovské fazule až úplne do neba a tam niečo je a tak ďalej a tak ďalej. Ja som si tento príbeh pamätala, keď som bola malá a takisto v Šrekovi, Kotor v čižmách jednotka sa točí okolo tohto príbehu, takže bolo veľmi zaujímavé vidieť túto interpretáciu a sama autorka hovorila, že to je iba jej interpretácia, lebo tých interpretácií je nespočetne veľa. Čiže mňa táto audiokniha, ako som ju počúvala, neskutočne bavila, dokonca som ju čítala, potom som si ju stiahla aj ako e-knihu a čítala som ju aj fyzicky. Takže ja vám určite odporúčam, viem, že táto autorka má aj iné, že nielen botanical, ale má aj nejaké, čo sa týkajú asi vody alebo mora, nejaké, čo sa týkajú nejakých iných elementov, ale teda mňa zaujímal ten botanický. Takže ak niekedy budem mať náladu na takýto súhrn rozprávok, ktorý ma bude zaujímať, tak určite siahnem po nej. Ďalšiu knihu, ktorú som prečítala, tu mám fyzicky, ale nevlastním ju, je požičaná iba z knižnice a to sa nazýva Udalosť mladý muž od Annie Ernaux, alebo Ernaux, asi tak sa to bude vyslovovať, keďže ide o Francúzsku. Ja som o tejto francúzskej spisovateľke počula veľa, ale v živote som od nej nič neprečítala, čo si myslím teraz po prečítaní tejto knihy bol hriech. Ja som si ju vybrala z knižnice úplne náhodou, som sa len prechádzala, zrazu som ju uvedela a povedala som si, to som v živote nečítala, je to celkom krátke, to sa mi nejak hodí. Vôbec som netušila, o čom to je, ale teda sú to dve novely. Prvá udalosť sa týka prežívania autorky, alebo teda spomienky na to, ako bola na nelegálnu interrupciu v 60. rokoch Paríži. A druhá sa týka toho, keď bola v dospelosti asi v 50-ke, tuším, mala o 30 rokov mladšieho partnera a ako prežívala tento vzťah, čo jej dal, ako to vnímala a tak ďalej. Táto kniha je plná veľmi zaujímavých feministických odkazov a brutálne sa mi páčila prvá novela Udalosť, pretože už keď som sa dočítala, že to bude o interrupcii, tak ma to zaujímalo, pretože tieto príbehy je veľmi dôležité sa o týchto príbehoch rozprávať v súčasnosti, keď vo viacerých štátoch sa začína táto základná zdravotná starostlivosť pre ženy zakazovať. Ale keď som sa vlastne dozvedela, že vtedy bolo vo Francúzsku potrat nelegálny, tak to ma zaujalo ešte viac, pretože tam bol ten element, ktorý zažívajú mnohé ženy v súčasnosti, napríklad v Amerike, že v danom štáte je nelegálna interrupcia a ako s tým oni musia narábať, čo musia prežívať a tak ďalej. Takisto tam bolo veľmi silno vidieť tie triedne rozdiely, typu, že ona vlastne bola študentka na univerzite a k nej sa úplne inak správali ako napríklad k nejakej žene z chudobnej vrstvy, ktorá nechce byť tehotná. Proste tie rozdiely boli brutálne a som strašne rada, že autorka si uvedomila svoje privilegium a že to poznamenala. Ďalšia vec, ktorá sa mi páčila na tejto knihe, bola, že vlastne túto udalosť písala až o niekoľko rokov neskôr, keď už na to iba spomínala a mala iba svoje denníkové zápisky. A toto svoje prerozprávanie tohto príbehu obohatila aj takými poznámkami v zátvorkách, kde vlastne hovorila, aké ťažké je si konkrétne spomenúť na konkrétne veci, čo je vlastne pamäť, ako to vníma teraz s odstupom, aké rozhodnutia urobila a tak ďalej. Čiže brutálna sebareflexia v rámci písania. Mne sa to veľmi páčilo, takisto ma veľmi obohatil, tuším to bol doslov alebo predslov. Asi to bol doslov, áno. Je tu doslov, teda taký kratší doslov o tejto autorke, ktorý vlastne hovorí o jej živote a o tom, ako začínala v literárnom svete a ako píše. A to mi veľmi pomohlo identifikovať, čo sa mi na tejto knihe veľmi páči, a to je ten jej štýl, ktorým podáva informácie o vlastnom živote, ale zároveň je to napísané s takou jednoznačnosťou a sebareflexiou,
že to od viacerých autorov by ste nečakali. Páčilo sa mi vlastne, ja som si vypísala viaceré citáty, ktoré som si rozanalizovala v tomto diári. Páčilo sa mi vlastne, ako vysvetľovala, prečo chcela napísať tento príbeh o svojej interrupcii, tento citát napríklad. A keby som túto skúsenosť nepodala v úplnosti, prispela by som zahmlievaniu ženskej reality a zaradila by som sa na stranu mužskej dominácie. Tu hovorí o tom, prečo hovorí o každej jednej podrobnosti, aj o veciach, ktoré sú nepekné, škaredé, nemilé. Jednoducho nechce zahmlievať to, ako ženy prežívajú túto dôležitú etapu v živote, ak sa k nej dostanú a čo to pre nich všetko znamená. Takisto tie triedne rozdiely boli brutálne vidieť v citátoch ako napríklad: dievča, ktoré si nechá urobiť potrat a slobodná matka z chudobnej štvrte v Rouen boli na tom rovnako. Možno ňou pohrdali ešte viac ako mnou. Presne tak, že jednoducho ona bola univerzitná študentka, ktorá chcela ísť na potrat, a to keď vedeli ľudia v nemocnici, tak sa k nej správali, takže áno, samozrejme kariéra je dôležitá a tak ďalej. Ale keď videli slobodnú matku, ktorá proste sa nerozhodla mať potrat, chcela mať to dieťa, čo vlastne akože tí ľudia, ktorí sú za život, chcú, tak videla, ako hrozne sa k nej správajú v tej nemocnici, lebo je proste chudobná a ich nezaujíma. Čiže tí ľudia v skutočnosti nie sú za život, oni sú len za život tej privilegovanej vrstvy. Akože brutálne. Ja som z toho bola úplne mimo a veľmi si chcem prečítať roky od tejto autorky. Mnohí mi chválili túto knihu a samozrejme je aj výherkyňa Nobelovej ceny, čiže ja som sa do tejto autorky zamilovala, podobne ako som sa minulý rok zamilovala do Simone de Beauvoir, a som strašne rada, že ju máme v preklade v slovenčine. Tieto francúzske autorky, tieto francúzske ženy mi dodávajú život. Ak máte podobné odporúčania, alebo ak máte nejaké knihy, ktoré sa vám od tejto autorky páčili, alebo dajme to majú Simone de Beauvoir, tak mi dajte do komentárov vedieť. Ďalšiu knihu, ktorú som si zvolila na jar, je Spring Snow od Yukia Mishimu. Ja som o tejto knihe asi niekde už trochu hovorila, asi to bolo v predošlom videu, ale teda ide o japonskú klasiku tohto veľmi kontroverzného a zaujímavého autora, o ktorom som si dokonca prečítala celú Wikipédiu. Kedy naposledy som prečítala celú Wikipedia stránku o niekom, netuším, ale bol to on. Dobre? Táto kniha sa stala asi jednou z mojich najobľúbenejších klasík, pretože nič také krásne som v živote nečítala. Také veľmi krásne. Je to vlastne príbeh o láske, ktorý je však tragédiou. To už môžem trošku prezradiť dopredu, lebo celé to, ako to je na začiatku napísané, viete, že kam sa to asi rúti, ale aj tak vám to mierne roztrhá srdce. Je to do istej miery melancholické a sentimentálne, ale takým tým japonským podaním. Ja jednoducho neviem, ja tie love story, ktoré sú z japonského alebo juhokorejského, celkovo z ázijského prostredia, sú veľmi milé a také úplne intimné. A také intimnejšie, také dôvernejšie, také dojímavejšie než tie, ja neviem, americké, ktoré sú už pre mňa veľmi vyumelkované. Ale aby som trošku niečo povedala o tomto príbehu, sledujeme primárne jedného mladého chlapca, ktorý má meno Kiyoaki. Budem ho volať Kiyo, pretože to je oveľa jednoduchšie. Je to mladý, tuším, len 17 alebo 18 alebo 18-ročný, nie, 19-ročný, presne. 19-ročný chlapec, ktorý je proste prekrásny, privilegovaný, bohatý, má dopredu úžasnú kariéru, on proste vie, čo chce, je strašne rozmaznaný, detinský. A tuší, že dievča, s ktorou vyrastal, ona je o 2 roky staršia, má 21, Satoko, takže ona je do ňoho zaľúbená a on si to veľmi tak, ako keby neváži, že bože, keď všetci sú do mňa, neviem čo, hej. Len jedného dňa nejak začne opätovať jej tie pocity a uvedomí si, že možno aj on ju chce, ale je príliš nevyspelý a príliš detinský na to, aby tú silnú lásku a vášeň pochopil. Urobí niektoré zlé rozhodnutia, čo ich obok zavedie do takej situácie, z ktorej nie je úniku. Je to všetko na pozadí konca éry Meiji. Neviem, či sa to rovnako volá v slovenčine, pretože čítala som to v angličtine. Keď zomrel jeden cisár a vtedy v tom období veľmi Japonsko napodobňovalo Ameriku a západné veľmoci nielen obliekaním, ale aj štýlom života, veľmi to ospevovali a tak ďalej a tak ďalej. Tu je potrebný kontext to, že Yukio Mishima bol zásadne proti tomu. On pochádzal zo samurajskej rodiny
a veril v to, že mali by sme sa navrátiť, teda Japonsko by sa malo navrátiť k samurajskému kódu a nemalo by pripustiť ten proces westernizácie, alebo ako to nazvať po slovensky, pretože si myslel, že tým ľudia v Japonsku prídu o kultúru, stratia svoje hodnoty a tak ďalej a tak ďalej. A my tu máme vlastne viaceré rodiny z viacerých oblastí. Rodina Kia sú bývalá samurajská rodina, ktorá sa úplne zamerikanizovala, čiže je to taká nová, moderná doba, ale rodina Satoko pochádza z veľmi starej aristokratickej rodiny, ktoré predstavuje také staré, čestné Japonsko. Čiže stred týchto dvoch rodín a ich románik je veľmi zaujímavý na tej subjektívnej linke, ale zároveň aj na tej kultúrno-historicko-špecifickej linke. Ja som sa dočítala tu, akože o tomto autorovi v tejto knižke, že toto tu je súčasť tetralógie, ktorá sa považuje za jeho veľdielo. A po napísaní tejto tetralógie sa zabil, alebo spáchal samovraždu spôsobom, ako to robili kedysi samurajovia, čo sa nazýva seppuku. Každopádne, táto smrť ma zaujala, typu, že dopísal svoje veľdielo, bol spokojný, tak sa zabil, alebo v čom bol problém. No lenže na Wikipedii som sa dočítala, že on bol vážne radikálny, kontroverzný pravičiar, ktorý založil takú malú sekciu armády, ktorá mala pomôcť nastoliť cisára k moci, a on jedného dňa sa rozhodol so svojimi týmito kolegami urobiť prevrat a presvedčiť celú japonskú armádu, aby išla proti demokracii a nastolila nadvládu cisára, čo sa mu však nepodarilo, a so svojím kolegom spáchali túto samurajskú samovraždu. Čiže nemá to len literárny kontext, má to aj veľmi, veľmi historický kontext. Každopádne mne to prišlo fakt, akože táto osoba mi prišla veľmi zaujímavá, ale toto nie je jeho najznámejšia kniha, no mne sa veľmi páčila, a tak sa mi páčila, že si chcem prečítať aj zvyšok tetralógie. Som zvedavá, či budeme pokračovať nejak v príbehu ostatných postav, ktoré sa tu vyskytli. Počula som, alebo sú tam náznaky, že pôjde aj o reinkarnáciu, ktorá sa bude opakovať opakovanou smrťou, čo absolútne neviem, čo zatiaľ znamená, ale brutálne ma to zaujíma, pretože napríklad v tejto knihe sa rozprávalo aj o buddhizme, o reinkarnácii. Mne to veľmi tými témami a do akej hĺbky šiel tento autor pripomínalo Tolstého a jeho Annu Kareninu, ktorá vyzerá, že je to iba taký románik o podvádzaní, ale potom, keď sa do toho začítate, to si sa dozviete, že ide o hľadanie zmyslu života na historickom podkontexte a tak ďalej. A toto je takisto tento štýl. Čiže ak máte radi takéto knihy, tak vám ich veľmi, veľmi odporúčam. A ak máte radi prekrásne napísanú literatúru, tak o to viac vám túto knihu odporúčam. Ja určite chcem prečítať nielen tetralógiu, ale ďalšie jeho diela. Ale mne stále ten autor príde ako strašne kontroverzná postava, pretože všetci hovoria o ňom, aký je úžasný, dôležitý, najlepší, ja neviem, jeden z najlepších spisovateľov 20. storočia, čo akože im verím v literárnom kontexte, ale keď som si prečítal o jeho živote a čo robil, aké mal mienky, koho podporoval, tak vám to začne byť trošku zvláštne, že sa do takej miery ospevuje. Napríklad, keď je nejaký spisovateľ alkoholík, rasista, sexista, bil svoju ženu, tak to je, že to je kontroverzné, to by sme mali oddeliť autora od diela, ale keď máme niekoho, kto skoro spáchal vládny puč a podporoval nacionalistické ideológie, tak to za zmienku nestojí, to je v poriadku, neviem, jednoducho neviem, čo si mám myslieť o tomto autorovi, ale viem, že si o tom chcem celé naštudovať viac a že sa na to pozerám kriticky, so vzdelaným pohľadom a analyzujem to aj na základe kontextu, ktorý mám k dostupnosti všade inde, chápete? Takže asi by stačilo k tejto knihe toľko. Ďalšiu knihu, ktorú som čítala ako e-knihu a audioknihu znova. Ja som si fakt išla tento marec audioknihami, lebo som jednoducho začala chodiť viac von a viac ma to lákalo chodiť von na prechádzky s audioknihou. Čítala som sci-fi, ktoré som chcela prečítať už strašne dávno a nazýva sa to Ham od Helen Phillips. Prvýkrát som na túto knihu narazila na nejakom zozname Goodreads, zaujalo ma to obálkou a aj tematikou a musím povedať, že ma to mierne sklamalo. Čakala som niečo na štýl Annie Bot od Sierry Greer, ktorá sa mi brutálne páčila a príjemne ma prekvapila ako súčasná sci-fi, ale toto ma trošku sklamalo.
Možno preto, že tá tematika nebola úplne pre mňa, týkalo sa to skôr materstva a ochranárstva matky voči deťom, takisto niečo ako cancel culture, čo je celkom zaujímavá téma v súčasnosti, ale nie je to ako si moja téma. Ale nemyslím si, že problém bol len aj v tematike, problém bol aj ten, že tie postavy, ako hlavná postava, ktorú tam máme, a jej deti boli tí najotravnejší ľudia, o ktorých som kedy v živote čítala. Myslím si, že to úplne pomohlo k tomu, aby som z tej knihy nebola nadšená, a ten koniec bol tak čudne otvorený, že som počula už toľko zvláštnych interpretácií, ktoré mi stále nedávajú zmysel, že neviem, čo si o tom mám myslieť, ale teda úvod sa mi brutálne páčil, pretože v úvode sa stretávame s touto hlavnou postavou, ktorá sa rozhodla podstúpiť kozmetickú úpravu tváre, aby na ňu nefungovalo to rozpoznávanie tváre, keď napríklad si otvárate mobil, alebo v tejto blízkej celkom budúcnosti ste všade sledovaní kamerami, tak zrazu, že by nebola rozpoznateľná, za čo dostane vysoký obnos peňazí, keďže aktuálne existujú AI roboti, ktorí prevzali jej prácu a ona si nevie nájsť prácu. Podstúpi túto kozmetickú úpravu, ktorá jej tak trošku mierne zmieni tvár pre peniaze. To je celkom kontroverzný čin, by som povedala. Jej rodina s tým nie je úplne stotožnená, ona sa vráti domov a ako s tým bude... A to vlastne celé je o tom, ako sa s tým bude vysporiadavať, že bola ochotná to urobiť a čo s tými peniazmi sa rozhodne urobiť, keďže je to novodobá chudoba. Tento element sa mi páčil, čiže prvá polovica knihy bolo celkom ok, ale potom sa to fakt zhrnulo iba na tie deti a na to, čo sa mi až tak veľmi nepáčilo, ale musím podotknúť, že sa mi páčilo, ako vyobrazila tú blízku budúcnosť, pretože v podstate hovorila o tom, že existujú AI roboti, ktorí vedia urobiť veľa vecí za ľudí, všetky lesy v Amerike vyhoreli a existujú už len nejaké uzavreté botanické záhrady, kde ľudia môžu počuť spev vtákov, nadýchať sa čerstvého vzduchu, ale to je tak nesmierne drahé, že si to môžu dovoliť len veľmi, veľmi bohatí ľudia. Čiže triedne rozdiely sú oveľa, oveľa horšie. Všade na vás skáču reklamy, kapitalizmus je úplne že tu, pretože vždy, keď komunikujete s nejakým predávačom, čo je vlastne ten robot, tak on vám každých 10 sekúnd krmí reklamy. Deti majú na sebe non-stop také ako keby smart hodinky, s ktorými môžu komunikovať, je tam internet, môžu si tam pustiť čokoľvek, takisto je tam každých 10 sekúnd sú tam reklamy, všetko je lacné, lebo všade sú reklamy, stále sa všetci snažia vám niečo predať. Bolo to veľmi desivé, veľmi futuristické, ale veľmi také známe, pretože aj tu sa s tým stretávame celkom často a bojím sa, že sa to možno do takej miery presunie v budúcnosti, že to bude až tak ako keby strašidelné, ako to bolo v tej knihe. Ale tak, bolo to celkom dobré sci-fi, ale nebolo to úplne moja šálka kávy, takže bolo to tak pol na pol. Ďalšiu knihu, ktorú som prečítala, je A Room of One's Own od Virginie Woolf. Ja som s Virginiou Woolf už trošku oboznámená, pretože sme v rámci klubu úplne niekde na začiatku v roku 2020 čítali jej dve knihy, a to K majáku a Vlny. To boli moje prvé dve knihy, ktoré som od nej prečítala. Ja som sa o nej učila na univerzite, že je samozrejme jednou z prvých predstaviteľiek modernizmu v Veľkej Británii, že píše voľným tokom myšlienok, že to bola veľmi vzdelaná žena, ktorá bohužiaľ mala psychické problémy a na konci spáchala samovraždu. Neviem, či toto bolo veľmi relevantné, ale možno to bolo relevantné k tomu, o čom písala. Ja som túto knihu chcela už strašne dlho prečítať, pretože je to jeden z najvýznamnejších feministických textov. Ja som sa tešila, pretože mne jej písanie beletrie veľmi nesadlo, typu, že ja ten voľný tok myšlienok vôbec nedávam. Absolútne nerozumiem, čo sa deje, ako, na čo, za čo, prečo, nechápem, nudím sa, nevie to chytiť moju pozornosť. Jednoducho nie je to ten štýl, ktorý ja rada čítam. A tak som sa tešila, že literatúra fakt toto bude super, lebo to bude úplne iným štýlom a možno sa mi to bude páčiť, ale ja som sa mýlila, pretože ona hneď úplne v úvode proste hovorí o tom, že dobre, ja vám o tom porozprávam, o žene, teda o ženách vo fikcii, alebo o ženách a beletrii, o spisovateľkách a tak ďalej a tak ďalej. Ale teda urobím to vo fiktívnom prostredí s fiktívnou postavou, ktorá má v hlave voľný tok myšlienok. No tak a sme doma. A sme doma a prečítala som prvých 5 strán a absolútne som nemohla to dávať ďalej. Nič, hej? Takže tú knihu som asi na 2 týždne odložila a potom som si pomyslela, že
Ak mám zvyčajne problém čítať nejaké veci, tak audiokniha mi pomôže a hlavne ak ide o to voľný tok myšlienok, tak audiokniha môže byť cool, pretože to je v podstate ako keby ste ten voľný tok myšlienok mali v hlave vy. Tak som si našla audioknihu a počula som celú túto knihu ako audioknihu. A vďaka Bohu, že som našla riešenie, pretože táto kniha bola úžasná, len tá forma je hrozná pre mňa. A tá forma mi nevyhovuje. Ale takisto, hoci som čítala túto knihu ako audioknihu, tak som si vždy značila, čo ma na akej strane baví a som si to potom anotovala, som si o tom potom písala. Nechcem teda veľmi kecať o myšlienkach v tejto knihe, pretože ich je množstvo. Napríklad priznáva tam, že Anglicko žije v patriarcháte a že to robí problém teda v tom, ako muži vnímajú ženy, že jednoducho preto chcú mať nad nimi nadvládu, nie preto, že by ich považovali za menej cenné, ale skôr chcú si vytúpať tú svoju viaccennosť, alebo čo je opak menej cennosti. Napríklad jedna z myšlienok, ale tá hlavná myšlienka a prečo sa vlastne volá táto kniha A Room of One's Own je teda, že podľa Virginie Woolf žena potrebuje peniaze a vlastnú pokojnú izbu, kde by mohla písať beletriu na to, aby sa s ním mohla stať spisovateľka. A ja s tým úplne súhlasím. V tejto celej knihe rozvíja, prečo je to tak, rozvíja historicky 100 rokov dozadu, čo robili ženy, ako písala Jane Austen, ako začínali prvé spisovateľky, kde písali, kto ich podporoval, ako vtedy musela fungovať žena spisovateľka, kedy si ženy na seba začali prvýkrát zarábať, mužské aliasy, ktoré používali, ako muži vidia ženy, ako muži píšu o ženách, a tak ďalej. Fakt, že veľmi zaujímavý text, ktorý vám odporúčam a ak sa vám takisto nepáči táto forma, alebo nie ste kamaráti s voľným tokom myšlienok, tak audiokniha je riešenie. Okay? Audiokniha je riešenie. Ďalšiu knihu, ktorú tu mám, je takisto kniha z knižnice, nazýva sa Mastný muž a túto knihu som chcela prečítať už veľmi dlho. Ide o zbierku poviedok z vydavateľstva KK Bagala. A teda, túto knihu som si chcela prečítať strašne dlho, najmä preto, lebo ja milujem poviedky, prvá vec. Mám celkom rada slovenské poviedky, druhá vec. A tretia vec je, že je tu súhrn poviedok od 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Od 11 rôznych slovenských spisovateľoch. Každá má rovnaký názov a neviete autorstvo žiadnej z týchto poviedok. Čiže máte poviedky, ktoré sa odlišujú len v podtitule, a neviete, kto danú poviedku napísal. Mne sa to veľmi páčilo z počiatku, pretože som bola taká, že aspoň možno by som aspoň... Teda ja od týchto autorov som veľa vecí nečítala. Čítala som iba Gibovú, Hochholcerovú a to je všetko. Čiže nečítala som veľa z týchto spisovateľov, takže nepoznám ich literárny štýl. Takže som vedela, že podľa literárneho štýlu to určite nebudem vedieť odhaliť, ale že možno aspoň budem vedieť trošku analyzovať, že ktorú poviedku asi napísala žena a ktorú poviedku asi napísal muž. Mám nejaké predpoklady, pretože to podľa mňa vidno v literatúre. Hej. Každopádne, spočiatku sa mi to zdalo vážne vtipné a zábavné a cool ako nápad, ale potom mi došlo, že to nie je až taký dobrý nápad, teda pre mňa, lebo vlastne ak sa mi nejaká poviedka páčila, tak ja neviem, kto ju napísal a teda neviem, koho mám ďalej čítať. Hej, že keď sa mi táto poviedka veľmi páčila, že aké témy tam boli, aká tam bola literatúra, aké tam boli akože próza, tak chcela by som si od toho autora prečítať viac, nie? Takto sa objavujú autory cez poviedky. No lenže nemôžem, pretože neviem, kto to napísal. Viem len identifikovať možno, že ho napísala žena alebo muž, ale to je tak všetko. Poviem vám moje 3 obľúbené poviedky. Prvá, Body Not Shaming, je podľa mňa výborná poviedka o skúsenosti mladej ženy. Ja by som typla, že to napísala žena. Nie, že by muži nevedeli o ženách nič, ale je to tak dobre, podrobne napísaná skúsenosť mladej ženy, že jednoducho typujem, že to napísala žena. Neviem, ktorá z týchto žien, mám predpoklady, ale to nebudem hovoriť, lebo nepoznám všetky ostatné ženy, takže neviem, akým štýlom píšu. A takisto sa mi páčila zbierka 4 príbehy tak zhruba okolo Vianoc. Páčila sa mi preto, lebo bola rozdelená do takých 4 príbehov, ktorí sa však prepletú a každý príbeh bol napísaný iným štýlom. Akože
bola tam fakt, že slangová, nárečová, subštandardná slovenčina. Taká prvá poviedka bola napísaná úplne o východňarčine. A keďže ja som z východu, tak ja som prvý raz videla východňarsky napísanú vec a som bola, že to je krásne, tam nie je žiadny dlžeň. Žiadny dlžeň v celej poviedke. Áno, presne tak to má byť. Tak to má byť. A bodka. Ďalšia poviedka bola napísaná z pohľadu ženy, ktorá je taká modernejšia, strašne nadáva. Tam som sa tak nasmiala proste, inak myslím si, že túto poviedku napísal muž, to je taký môj predpoklad. Inak, ak viete, kto napísal tieto poviedky, lebo ste úžasný literárny študent literárnej vedy, prosím, napíšte mi, nech viem, koho mám ďalej prečítať. No a mne sa fakt páčia príbehy, ktoré sa nakoniec prepletú. No a ďalší príbeh, ktorý sa mi veľmi páčil, bol Hnoj, čo je celkom vtipné, pretože hnoj je vojný tok myšlienok. Ja nemám celkom problém úplne s vojným tokom myšlienok, pretože napríklad monológ od Simone de Beauvoir sa mi veľmi páčilo a aj hnoj sa mi veľmi páčil tento. Ale proste možno mám problém iba s vojným tokom myšlienok, Virginia Woolf, ja neviem. Tá Hnoj bol opäť z pohľadu ženy, takej akože zlatokopky, ktorá žije s mužom, s ktorým má dieťa, ale ten muž jej príde absolútne odporný a je s ním vlastne pre peniaze a je tam taká menšia sebareflexia, že kto je vlastne potom ona a aký je vlastne jej život. Je to všetko v jednom obrovskom odseku, je to proste jedna obrovská poviedka. To sú 3 moje obľúbené poviedky, ale lepšie povedať jediné 3 poviedky, ktoré sa mi páčili. Pardon, ak sa vám páčili aj ďalšie. Ďalšie boli ok, ale jednu som mala strašný problém dočítať, to vám nepoviem radšej ktorú. Ale teda, mne sa to veľmi páčilo z toho hľadiska, že to bolo fakt také rôznorodé, bola to veľmi zaujímavá predstava súčasnej slovenskej literatúry, ľudia sa nebali používať nárečie, slang, dokonca boli tam aj české postavy v niektorých poviedkach, to mi prišlo strašne vtipné vlastne, že my rozumieme úplne ďalšiemu jednému jazyku a môžeme ho dávať len tak do literatúry. Čiže bolo to také fakt, akože, že ako sa píše dnes, že sa ľudia neboja písať subštandardne, lebo aj to je relevantný jazyk, ktorým sa v súčasnosti hovorí a nie všetko je spisované slovenčina. To sa mi veľmi páčilo, ale na druhej strane nie všetky poviedky mi úplne sadli a poznám zbierky poviedok, ktoré mi nesadli viac. Ale to je len moja osobná preferencia. Čiže dajte mi vedieť, ak ste túto knihu čítali, čo ste si o nej mysleli, ako ste vnímali to, že neviete autorstvo danej poviedky a ktoré poviedky sa vám páčili najviac. No a poslednú knihu, ktorú sa mi podarilo prečítať v marci, je táto obrovská knižiska, ktorú možno mnohí z vás poznajú. Nazýva sa Sunrise on the Reaping od Susan Collins. Toto je autorka Hunger Games a toto je taký ďalší prequel k Hunger Games v podstate. Ide o Haymitchove Hry o život. Tak sa to nazýva po slovensky, že Hry o život. Hej? Dobre. Toto som dostala ako darček na narodeniny od mojej zahraničnej kamarátky. Úplne ma tým prekvapila, ja som to vôbec nečakala a teda napadlo mi, my máme narodený deň po sebe inak, hej. Že to je pre mňa veľmi cool. A napadlo mi, že by bolo cool túto knihu čo najskôr prečítať, zanotovať ju. Čiže napísať úplne všetko, čo si myslím počas čítania tejto knihy, poslať jej túto knihu naspäť, nech ona si ju prečíta, zanotuje a potom ich mi pošle naspäť. A ona bude zároveň vidieť, ako som ja čítala túto knihu a ja budem zároveň vidieť, ako ona čítala túto knihu. Dobre. Ja vám takisto chcem ukázať, ako táto úžasná kniha vyzerá. Ja som v živote nemala úplne, že niečo vyšlo a hneď som si to kúpila. Tak dostala som to ako darček, som si to nekúpila, ale toto akože prekrásna knižka, čo vám budem hovoriť, fialová je moja obľúbená farba, by the way. Teda čítala som o Haymitchových hrách a musím povedať, že ja neviem, či to je nostalgia, alebo v čom je problém, ale mne sa to páčilo a viackrát som plakala a bolo to hrozné a zároveň to bolo zlaté a zároveň to bolo wow a zároveň ja neviem. Akože úprimne veľmi sa to podobalo na prvé Hunger Games, teda na prvé hry Hunger Games. Ak nie ste úplný fanúšik, tak si možno poviete, že to je iba zrecyklovaná vec, lebo opäť sa tam hovorí o podobných témach, ale zároveň toto je viac sústredené na propagandu. Poprvé, ako propaganda ovplyvňuje obyvateľstvo, čo je v súčasnosti veľmi dôležité, pretože to, čo robí Trump v Amerike a to, čo robí Fico na Slovensku, je už vážne alarmujúce a mohli by sa z tejto knihy viacerí ľudia poučiť, aj keď opäť už sa stali tieto veci v histórii a my stále sa k tomu vraciame.
A druhá vec, ktorá tam je veľmi silná, je to, že jednoducho revolúcia sa nestane zo dňa na deň. Revolúcia nevznikne prvým nápadom, prvými ľuďmi, ktorí sa do toho pustili. Jednoducho to tak nebude. Revolúcia trvá niekedy aj generácie a tí ľudia, čo nastolia tie základy tej revolúcie, sa môžu len prizerať. Možno sa ani nedožijú toho, keď tá revolúcia nakoniec nastane. Mne to veľmi pripomínalo, neviem, ak ste videli, akože veľmi je to také. Ja vždy, keď hovorím o revolúcii a rebelstve, akože, tak si spomeniem na Star Wars, pretože ja vlastne prekladám, okrem toho, že som milovala Star Wars, keď som bola malá, tak ja aktuálne prekladám vo veľkom dubbing pre Star Wars seriály, pre Disney+. A prekladala som napríklad prvú sériu Andora, ak ste videli, a tam tá idea tej revolúcie, čo je ochotný človek robiť pre revolúciu, koľko životov sa keby stratí, tak to vás úplne zasiahne. A jeden monológ od jednej z postav, Luthen, ktorého hrá Stellan Skarsgård, tak ten monológ úplne sedí na túto knihu a úplne som si predstavovala, že Haymitch a Plutarch proste robia a za čo stoja. Takže ja som nedávno hovorila, že možno Young Adult nie je pre mňa. Za tým si trošku mierne stojím, ale zároveň som strašne rada, keď nájdem Young Adult knihy, ktoré sú pekne napísané, prepracované, s hlbokou myšlienkou, ale zároveň emocionálne, ktoré vás zasiahnu, ktoré s vami ostanú, ktoré majú vynikajúce postavy, ktoré majú vynikajúci world building a ktoré sa oplatí prečítať. V súčasnosti, keď je také veľké množstvo young adult kníh, alebo súčasných románcií, alebo romantázií, alebo neviem čoho, kde tie knihy vychádzajú brutálne vo veľkom a nájdete knihy, ktoré sú otrasne napísané, alebo nemajú žiadny zmysel, alebo tie postavy sú hrozné, tak som rada, že vychádzajú aj knihy, ktoré sa čítať reálne dajú a ktoré sú zaujímavé aj pre dospelého čitateľa. Lebo hej, Mitch tu mal 16, hej, všetci ľudia tam boli deti, tak to sa trošku musíte od toho odosobniť. Ale inak je to vážne zaujímavý príbeh, ktorý odporúčam. Viem, že v češtine to už vyšlo, ale v slovenčine tuším ešte nie, ale tuším to vyjde a že sa robí aj film, na ktorý som veľmi zvedavá. Ja som v podstate čítala Hunger Games, keď som mala 16, takže som bola akože cieľovka a potom vlastne tú Ballad of the Songbirds and Snakes, alebo ako sa to volá, tak to som nečítala, videla som iba film, ale prišlo mi, že ten film bol veľmi dobre spracovaný, tak som veľmi zvedavá na túto adaptáciu. To bolo všetko na tento marec. Prečítala som 8 kníh, strašne som sa rozkecala ľudia o týchto knihách. A vidíte aspoň, ako ma to strašne bavilo, ako ma v poslednej dobe strašne čítanie baví a ako marec je jeden z mojich najobľúbenejších mesiacov, pretože nielen, že mám narodeniny, začína sa jar, moje obľúbené ročné obdobie a ako si sa preberám k životu, nachádzam ten zmysel života, ktorý mi niekedy chýba. A čítala som fakt niektoré úžasné knihy. Fakt, že nič zlé som v podstate neprečítala. Prečítala som nejaké slabšie veci, ktoré sa mi až tak nepáčili, ale nebolo to vyslovene, že zlé knihy. Bolo to len, že mi to nesadlo. No ešte na konci vám predstavím knihu, ktorú čítame teraz v marci a apríli, pretože toto video vyjde na začiatku apríla a vy si ešte stihnete prečítať túto knihu. Ak máte záujem pridať sa k nám do klubu, táto kniha sa volá The Friend od Sigrid Nunez. Takisto je preložená do slovenčiny, preto som ju aj dávala cez vydavateľstvo Inak a nazýva sa Priateľ. A ako môžete vidieť na obálke, aj tu, aj na Inak je pes, pretože je to aj obsový, ale nie len obsový. Je to súčasná americká literatúra o žiali, o strate a to je všetko, čo viem a odohráva sa to v New Yorku, vystupuje tam pes, hlavná protagonistka je žena, to je všetko, čo viem a viac mi netreba, veľmi sa teším na túto knihu, už som mala ohlasy na túto knihu. Jedna členka, moja kamarátka dokonca túto knihu prečítala za jeden deň, takže mám čo doháňať, ale teda ja už mám vlastnú kópiu a veľmi sa na ňu teším. Asi ju budem čítať počas Veľkej noci. Tak ja vám veľmi ďakujem za zhliadnutie a teším sa na vás v budúcom videu. Ahojte!